Ako by sa dali vylepšiť jedálničky v škôlkach? Roky čeli obvineniu za sexuálne obťažovanie. Diela fujaristu sú na všetkých kontinentoch. Prajem vám príjemný stredajší podvečer. Jeho osudom je flauta a činorodý hudobný život. Pôsobil v popredných orchestroch a projektoch doma i v zahraničí. Bohaté skúsenosti zúročuje ako šéf umeleckého súboru Lúčnice. Málo ktorý národ si tak zachoval svoj folklór a svoju tradíciu, ako to je na Slovensku. Takže my vlastne máme takú tú esenciu, ten základ z toho nádherného, čo zostalo z tradície, ale dokázali sme to dostať do profesionálnej podoby. Hosťom Anielov strážnych je hudobník a manažér Marián Turner. V sobotu večer na Dvojke. Z futbalovej bránky Tampoco sabe que su hijo es un terrorista. No. do pekla poníženia a utrpenia. No, señores! Señores, ustedes se equivocan, señores! Mrazivý thriller podľa skutočných príbehov Dios los tiene abandonados. z čias vyčíňania vojenskej chunty v Argentíne. ¿Andas en algo pesado vos? No, yo soy arquero de Armada, soy arquero. Buenos Aires 1977. Kronika jedného úteku. V nedeľu o 22:00 v kine na Dvojke.